Ahojte, vítam vás pri mojom novom komentári pre Sita. Dnes si trochu zasnívame, a to na tému, ktorá trápi nás, východniarov, a to diaľnica do Košic. No alebo, ako by niektorí povedali, mýtická cesta, ktorá existuje len v sľuboch politikov a na papieri. Viete, už roky počúvame, ako sa východ dočká superdiaľnice. Rýchlej, bezpečnej, modernej, no na takéto, že sadneš do auta v Košicoch a hop, o chvíľu si v Bratislave. No alebo aspoň v Žiline, a to bez nervov. Realita. Cesty, čo vyzerajú ako po tankovom cvičení, kolóny, kde si môžeš kľude prečítať knihu a projekty, ktoré sa posúvajú pomalšie než tá babka na prechode. V mojom novom stĺpčeku rubriky Svet podľa Jerryho sa pýtam, prečo je diaľnica na východ stále len fatamorgána? Niektorí by možno povedali, že východňari si ju asi nezaslúžia. No a prečo? No lebo predsa tam nič nie je. No jasné, nič, len hory, lesy, mesta plné života, podniky, ktorí by radi rástli a ľudia, čo chcú normálne cestovať. No ale vážne, prečo sa peniaze a priority točia všade inde, len nie tu? Prečo je východ na chvoste, keď príde na infraštruktúru? Táto diaľnica nie je len o asfalte. Ide o to, aby východ nebol odrezaný od zvyšku Slovenska. Aby podnikatelia nemuseli nadávať na každú dieru v ceste a aby rodiny mohli cestovať bezpečnejšie a rýchlejšie a aby mladí nebalili kufre s tým, že tu aj tak nikdy nič nebude. Lebo vážený, východ nie je nič. Je to domov, ktorý si zaslúži rovnakú šancu ako zvyšok krajiny. Celý komentár si môžete prečítať na www.sita.sk, link je dolu v popise. Rozoberám tam, ako zo sľubov o diaľnici zostali len pekné rozprávky. A čo by sa asi muselo zmeniť, aby sa východ dočkal niečoho viac, než len pekných rečí. Napíšte mi dolu do komentárov, čo si o tom myslíte vy. Máte do sľubov, ktoré sa rozpadávajú ako tie sucháre? Alebo máte tip, ako to konečne rozhýbať? Ak sa vám video páčilo, šup dole s lajkom, zdieľajte ho a prihláste sa na odber. Ďakujem, že ste so mnou a vidíme sa aj na budúce. Dúfam, že už na diaľnici.